Tento tutoriál je venovaný MetaTraderu a vkladaniu šablón a indikátorov novými metódami, keďže tie staré už nefungujú po nových zmenách v MetaTraderi, pretože MetaTrader ako platforma sa naďalej vyvíja, boli do nej vložené nové zmeny, ktoré po novom už nezobrazia vlastné indikátory ani šablóny v platforme. Ukážeme si to názorne. Pokiaľ si vytvoríte či už novú šablónu, uložíte si ju do nejakého priečinka alebo na plochu a chcete, aby sa vám zobrazovala medzi týmito základnými šablónami. Ja už tu mám niektoré svoje vložené, čiže tie si nevšimajte. By ste tu mali mať hlavne tieto ADX, Flyers, Momentum, Popular, Volume a Williams. Keď si svoju šablónu chcete vložiť sem, tak po starom sa to robilo týmto systémom, že ste si otvorili tento počítač, disk D alebo C, podľa toho, kde ste mali umiestnenú platformu. Ja ju mám v D, program Files a Instaforex Demo. Ja som si tento prečinok nazval podľa seba, keďže plánujem si tu nainštalovať viacej demo účtov. Tak tu stačilo vám otvoriť umiestnenie vášho terminálu, vybrať priečinok Temple Test a sem vložiť, respektíve len prilepiť vami vytvorenú šablónu. Môžete to urobiť aj teraz, ale keď si otvoríte InstaTrader aj po reštartovaní, tak sa vám tu vaša šablóna nezobrazí, ostanú vám tu len základné. To isté platí aj o indikátoroch. Po starom sa vkladali do tohto priečinka MQL4, zvolili ste priečinok indikátor, tu na ich stačilo vložiť, skopírovať svoj indikátor a pekne sa vám zobrazil v platforme. Po novom to už bohužiaľ nefunguje, tu si môžete aj všimnúť, že v tomto priečinku už ostali len popisy indikátorov, ale chýbajú tu exe súbory. Za chvíľku si ukážeme, ako sa vkladajú šablóny a indikátory do MetaTraderu novými spôsobmi. Tak šablóny môžete vkladať do MetaTraderu dvomi spôsobmi. Keď už máte svoju šablónu vytvorenú a uloženú, stačí zvoliť šablóny v platforme, nahrať šablónu a tu sa vám zobrazia šablóny, ktoré už sú v platforme nahrané. Keď si kliknete na tento priečinok, ktorý je označený týmto kódom písmena čísel, tak sa vám zobrazí umiestnenie MetaTraderu, kde má spúšťacie súbory, dalo by sa nazvať. Keď si rozkliknete priečinok Temple Test a do neho vložíte svoju vytvorenú šablónu, tak sa vám následne zobrazí v MetaTraderi. Čiže po reštarte MetaTraderi, čiže keď si ho vypnete a na novo spustíte, mala by sa vám zobraziť vaša šablóna tu. Druhý spôsob, ako vkladať šablónu, je takisto zvolíte nahrať šablónu. Kliknete na hociktorú zo základných šablón, ktoré tu máte a zvolíte vlastnosti. Toto okno nám zobrazilo cieľové umiestnenie tejto šablóny, kde sa presne v počítači nachádza. Tu si všimnete harddisk C, používateľ, znázorňuje toto users, názov počítača, v mojom prípade Timtron, priečinok app data a roaming. Celú túto cieľovú adresu si skopírujte, označíte si ju kurzorom myši a skopírujete. Stačí ju vložiť do vyhľadávania. Ja mám Windows 8, čiže ja to môžem urobiť buď takto, v tejto bočnej lište, alebo ak máte Windows 7, tak to stačí vložiť sem do vyhľadávania v štarte a už vám zobrazilo priečinok roaming. Ja si to zoberiem svojím spôsobom. Mne zobrazilo trošku viac priečinkov, ale otvorte si priečinok roaming. Takže tu máte zobrazený priečinok roaming a všetko, čo sa v ňom nachádza. Tento priečinok zrejme slúži v počítači na ukladanie celej histórii, vlastných nastavení a tak ďalej od rôznych programov, nielen od MetaTraderu. Tu si nájdete kolónku MetaQuotes. Keď tento priečinok rozkliknete, vidíte tu Web Install a Terminál.
rozkliknite terminál. Tu ja mám momentálne len 3 priečinky. Ak by ste mali nainštalovaných v počítače viac platform, či už jeden reálny účet a niekoľko demo účtov, môžete mať v tejto kolónke viac menej x týchto súborov, ktoré závisia od počtu nainštalovaných platform. Potom si ale musíte všímať označenie tohto priečinka, aby ste vedeli, do ktorej platformy si vkladáte ktorý indikátor a ktorú šablónu. Čiže takisto sa to dá spraviť tým spôsobom, aby ste v tom mali poriadok. Keď si chcete, ako ja, za chvíľku nainštalovať ďalší terminál, tak si zvolíte nový priečinok. Nazvime si ho napríklad inst01 a tieto priečinky si vložíme doň, aby sa nám neplietli. A keď si nainštalujem ďalšiu platformu respektíve, tak sa nám ďalšie tieto 3 priečinky zobrazia pod týmto priečinkom a môžeme si ich vložiť do ďalšieho priečinka, napríklad inst02, čiže už sa nám nebudú pliesť a budete vedieť, ktoré cieľové umiestnenie od ktorej platformy máte. Keď si to rozklikneme, tu nás zvolte priečinok s týmto označením z čísel a písmen a vyberte template test. Tu nám môžete týmto spôsobom si nahrať svoju šablónu. Ja už tu mám nahrané 4 svoje šablóny. A svoj indikátor nahrajete tu do priečinku mql4 a zvolíte priečinok indikátor. Tu už si môžete všimnúť, že máte už aj exe súbory, ktoré predtým sme si otvorili platformu MetaTraderu v harddisku, zvolili MQL4 a indikátory, tak tu vidíte, že exe súbory chýbajú, pričom tu ostal len nejaký popis tých indikátorov. Tu už je všetko kompletne, čiže sem ako ja, keď si vložíte svoj indikátor, tak následne po reštarte, čiže vypnutí a zapnutí platformy sa vám zobrazí v indikátoroch. Takisto chcem zdôrazniť, že vlastné indikátory sa vám budú zobrazovať pod kolónkou upraviteľné indikátory. Tu ja mám svoj, čiže tu by ste ho mali nájsť. Môže sa stať, že ho zobrazí v indikátoroch, ale aspoň mne sa to zatiaľ ešte nestalo. Čiže dúfam, že vám tento tutoriál pomohol. Ak sa vám páčil, tak ho zdieľajte.